Takže čaute, vítajte u nového videa a jak ste mohli vidieť, ideme si zahrať Granny. Dostala nový vánočný update a zistíme, jak to vypadá. Snad to bude vypadať dobre a snad to nejak zle nepokašľali a zistíme alebo uvidíme, či tam sú nejaké bugy a uvidíme. Tak máme prvý den a tapety akože sú pekné. To, čo sú tam vlastne, to sú také tie, že rýbezle, ale, rýbezle. To sú také tie vánočné plody, alebo šípky, ne. Dobre, nevím, kde je Granny, takže ju zavoláme. Jo, kamo, to je Santa? Kamo, to som nevedel, že bude ako Santa proste. Ju, kamo, jaká je naspídovaná, hej, ne? Není naspídovaná. Kamo, hej, ona je fakt naspídovaná, hej, a to sem dal normál. Kamo, ona je na práškoch, hej. Granny, co si zdala do seba? Si taká rýchla nájsť, máme baterku. Takže ideme ho Friško tam dať. Granny sme asi stratili sme ju. Poď Friško, poďme. Hej, ale ona je rýchla. Či to sa mi len zdá? Dobre, to nevadí. Kde je? Kam išla? Hej, poď sem. Granny. Ona išla preč. No, tak to je jedno. Aspoň máme viacej času. Ale toto nás asi bude počuť. Tam je gasolína. No, poďme. Yes, máme tu aj časť tej zbrane, takže nice. Dobre, hej, ona to nejde proste. Dobre, zatvoríme, položíme. Kde je? Tam je. Poďme, utekajme, zdrhajme. Zdrhaj. Počkej, no tady nic, tady v šuplíkoch, tam též nič, bože, ona je fakt rýchla, ty kokose, ona ma skoro hitla, tady je kniha, poďme, ber, nestíhal som, to rti, more, ja sa bojím, že ma plácne, ale hej, ten Santa je fakt, akože jak ju spravili, ona je fakt, akože ne, že je dobrá, ale ona je strašne vtipná v tom, ne? Podľa mňa v tom oblečení je strašne vtipná, neviem proč. No, takže ideme to sem dať, otvoríme to, tak. Akože bude aj ona. A je aj ona vánočná. Kamo, ty kokos. To je dobré. To je dobrý update. No, Granny ma nevidela. Dobre, našli sme toto. Nice. Poď, šup. Nech víme, že nech ide sem. Aby sme to mohli dať do auta. Poďme, ideme. No, ale co mám teraz akože robiť? Keď to tam dáme. Nevím teraz, kde je Granny. Fúha. No tak, neviem, ja to neviem vysloviť, hej. To je jedno. Tak ideme to hľadať. Tam je to od auta, takže to si pekne zaberieme a ideme to tam dať. A čo je tento dáreček? Co to je? Joj, to je Santa. Jež to co má za zuby? Pre Boha Maria. Hej, proč mi to švacel? Jež tady je Granny, pre Boha. Ty kokos, zdrhaj. Ty kokos, hej, kamo, hej, ona ma švacla skoro. Ty, hej, toto mi nerobte, hej. Toto mi fakt nerobte, prosím vás. Kde je? Tam je. Ideme si dať kolečko, alebo také polovičné kolečko. Dobre, čau Granny. Jo, máme kód. Kód, poďme, ideme. Kde je tá Granny? To je jedno, dobre, využijeme toho. Áno, všetko mi musí teraz padnúť, úplne všetko zhadzujem, áno, ešte to mi padne. No dobré, ale Granny máme tady, hodzíme po ní papírek. Ideme, poďme. Je to jak byl ten stolík? Ježiš, ne. Tady nic. Ježiš, je tu niečo vôbec? Tam je ten Spider Key, ale premenoval sa na Special Key. Hej, ona ma skoro chytila. Ja som sa tam sekel, ale je tam časť zbrane. To zeberem potom. Teraz to nebudem robiť, lebo ma zabije. Takže zdrháme sem hore. Poďme, zatvorí. Nice.
Pome, ideme. Máme už celé časti tej zbrane, takže ju potom môžeme ísť spraviť. Ale kde je Granny? Kde je? Kde si? Ježiš, ja som sa ťa lakel. Hej, Santa, toto mi nerob. Ty malý škriatok. Jo, on je strašne, neže roztomilý, ale ono je to strašne malinké a proste ono, keď je niečo malé, tak je to proste roztomilé, alebo ja neviem, proste niečo také. Dobre, ale máme už celú zbraň, takže very good. Ale kde je Granny? Granny, desi. No. Tak ti treba, nemáš mi furt zhadzovať veci, hej. Ale za zároveň aj chudák. Sorry. Kašlem. On mi to zas hodil. Ja ho dobiem. Normálne dojdem za ním, dobijem ho normálne. Ja ho dobijem. Normálne pôjde do vesmíru. No, dobre, bereme zbraň. Bereme náboj. Počkáme si na ňu, kde si? Ty mi vyprávaš, že jsi granadier, tak ja ti dám granatý. No a je to. Vybavené. Krásne spinka. Máš krásnu hubu. To je ty kokosej. Normálne chod k zubárovi. Tak, strelíme to tady. Je tam tá tyčka. Dobre. Bum. Je tam palica. Nepovím to. Ne. Nebudem to vyprávať. Tí, co možno vedia, no tak tí vedia, ale ja to nebudem vyprávať. Lebo nejsem na ten závislý. A kde je tá Granny? Ja, tady je už. No pome, Granny, pome. Aspoň si zacvičíš, aspoň schudneš. Ale ne vlastne, však ona je chudá. Ona je chudá babička. Naša chudá babička. More schody mi nejdú. Zazvoníme krásne, ale teraz ona sem zase dojde, ale asi to stíham. Ja to risknem to. Pome. Friško. Dobre. Nevedela o mne. Nice. Yes. Zničíme to, nech ju... Keďže je tam, dobre, není. To otvoríme. Už tam asi bude, co? Keď kúknem sa. Kde si? Zhodíme toto, ešte toto, nech sem dojde. A pôjdem potom tú šachtu. Kde je? Tam je. Čau, Granny. Jak sa kúkla na mňa. Tak, krásne, poď, áno, poď sem. Skoč mi do náruče. Fígel, bum. No, takže Granny šotie. Poď sem. Kde si? Poď sem. Ne. Bože. Mne sa to otočilo, to ovládanie a ja som namiesto tam dole išiel hore. Bože. No tak máme den 2, no co už. Zobudzeme sa v našej krásnej izbičke, ktorá je úplne, že oh my gosh. Tak otvoríme dvere. Neviem, kde je Granny. Zhodíme obraz. Granny, ukáž sa, čári mári fuk. No ja spravím. No dobre, tak nic nespravím. Riskujeme, ideme riskovať. Sice z zbraňu. To, co sme dostali za vánočnú gulu, co tam je. Ježiš, ja som sa ťa lákel. Chceš dostať? Dostaneš, že do oka, že a do nosa, potom, že bum. To asi čula. Asi to nečula, co ja vím. Asi ne. No tak ideme už konečne zabrať tento Spider Key, ten nový. Ježiš, tady je Granny. Ale toto nevím, či je nové alebo staré, ale ja som o tom nevedel, že cez to zábradlí sa dá. A zas mi to muselo zhodiť.
tu máme ten náš klacík, ale ja berem túto trapku a ideme nalákať Granny, aby sme ju zamrazili, lebo si to zaslúži. Ježiš, ona je tady. Dobro, friško, no poď, zmraž sa. Bum, asi dolétala. Ty kokos. Ty kokos, to co bylo? Ona normálne, tá hlava odletela, hej. Normálne, jak u basketbalový koš, normálne babička je basketbalistka, normálne takto a tá hlava bum a dopadla tady. No, toto by som na trofej nechcel mať, ideme radšej preč. Ona vlastne akože koľko teraz je ten cooldown hodín? Minúta tuším 30. Už sme pri pavúčikovi, ježiš, to je starý jumpscare už. Dobre, ona zabehla hentam, tady sa nedá, tady, no snad tady nebude, poďme friško. I ona je hentam, ježiš, to co je, tam to je úplne hnusné, kamo, fuj. Tady máme masíčko, fuj, kamo, to je hnusné, kamo, fuj. A to teraz pôjde z tej strany, tak počkáme. Kamo, fuj, to je hnusné, fakt. Ideme tady to. A tady to, áno, presne sem. Ona asi bude tady, ne? Áno, bude. Kde je? Kamo, ja sa bojím, že to niekde je. Fuj, kamo, to je tak hnusné. Ale ona má toto, tie jelenie párohy, hej. To co je? Kamo, to aj na ňu dali niečo vánočné? Ty kokos. Hej, ale fakt to je úplne hnusné. Kamo. Nech to ide preč, hej, fakt. Nech to ide preč. Je dobré, ono to ide hen tam hore, takže my ideme teraz pre to maso. Tak. A teraz ideme na spátky. Ideme. Poďme. Ideme. Tak, ideme sem. Dej sa kúkneme, či tu niečo není. Nic tu není, dobré. Ona je stále tam. Ona už ide. Kámo, to je tak hnusné. Kámo, proč to vytvorili? Hej, proč toto vytvorili? Fakt, tému nechápem. Když tady co je? Tady nic, to potrebujeme, to koleso. Koleso, dobré, hej, koleso, no. Dobre, tady je toto. Dobre, tak to zničíme. Tady ďalší, prosím, nech tu niečo, nic tu není, kámo. Hej, kde sú tie veci? Dobre, ja idem tady, ale to asi. Dobre, už sme tady, ideme dať masko tomuto krásnemu pavúčikovi hnedému. Ježiš, ja si pamätám, keď byla ešte stará Granny, jak byl úplne taký šedý a taký trošku tustejší a teraz je taký hnedý a strašne paličkatý, proste jak hajzlový pavúk. Tak krásne si tam zalézel a my môžeme ísť ďalej. Tak ideme to krásne zaskrutkovať, otvoríme 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Dobre, vieme napočítať do 6. Tady je Granny. Čau. Dobre, ideme preč. Zdrháme. Ideme. Když tady je zás ten malý toto Santa. Zdrháme, zazvoníme, ale zdrháme rýchlo hore. Poď. Když my vlastne ten skrutkovač ešte nemáme, ale zabereme z shotgunu. Tady sa kúkneme, nic tam nebylo. Tady bereme nábojky. A ja už mám vlastne nábojky. Však má skoro toto. Friško, zdrhaj. Ja ju asi trafím. Dobre, spíš. Zas mi ju vyhodil. Hej, normálne ja ho dobijem. Normálne, ja nevím co, hej. Ja vím co. Ja skúsim do neho streliť, co sa stane. Kde si? Hej, kde je? Kam zmizel? Hej, kde je? Kamo, hej, on sa vyparil. Je, tady je. No poď. Bum. On je mŕtvý. A ne, není mŕtvý. Hej, kamo, on to prežil. Vidíte, Ježiško je nezastaviteľný, alebo skôr v Amerike a tak Santa. Tak ideme zebrať toto. Zhodili sme to, teraz to krásne zeberáme a som zvedavý, co tam bude, lebo zvyčajne tam býva safeky a padlock key. Takže som zvedavý, je to tady hned pod schodama, takže 1, 2, máme padlocky, ale rasty.
No, takže zoberieme si tento padloky. Áno, skrutkovač potrebujeme, takže si ho tam pekne zoberieme, alebo padal mi tam sám krásne. Tak isto idem sem zanést, že tady si to dropnem a idem ešte pre ten skrutkovač. A zaujíma ma, kde je ten pavúk, lebo fakt by som nechcela, aby ma chytila. Takže absolútne neviem, kde je, ale asi riskneme nakúknúť. Dobre, není tu. Dobre, tam tiež není. Fúha, ona kde je? No absolútne nevím. Tak sme tady a jo, tady je tá skrinka. Takže 1, 2, 3, 4. Co tam máme? Padloky, kamo ten potrebujem. On je tady. Ježiš, ja som sa lákal. Som nevedela o tom, že je tady. Dobre, ideme tadiaľto a fúha, neviem, kde je. No ideme tadiaľto, ale ona tuším, išla za mnou. Ja som ho nevidel. Tak ideme, poďme. Zdrhaj. Jo, tady je to. Zoberieme tam padloky, áno, ona ide tadiaľto. Tak ideme tam naspátky a ideme otvoriť ten zámok, co tam je. Tady na tých dverách. Že rozmýšľam, že či neutečem tadiaľto. Akože mne chýba jedna vec. Že on ide tadiaľto, že my ideme tadiaľto. Dobre, vylezli sme o táto, že ideme tadiaľto cez toto auto. Ideme otvoriť túto garáž. Už je tu aj Granny porád, ale vlastne, jak ona mohla dojsť, ja som nic nezhodil. No, ja však vlastne zhodil, jak som išiel sem. Dobre, ideme hore a ideme dvere. Tak, áno, tady presne. A to už nebudeme potrebovať. A teraz čo nám chýba vlastne? Ani nevím, Granny je hentam. Tady máme toto. Poďme. Ideme. Granny je furt za nami. Už tady nic není, tady nic, tady též nic. Granny je stále za nama. Tady toto zhodíme, len tak proste. Tak ideme. Tak toto ideme prestrihnúť, tak. No, prestrihni sa. Dobre, ideme tady ešte prestrihnúť. Ona tá gula vlastne čo robí? Ukáž, zhodíme ju. No, ona tíka. WTF. Kamo, co? Ona buchla. Hej, ty kokos, ona má Granny vyplo. Granny zase spinka, jak aj minule. Ju úplne vyplo. Tak, zoberieme toto koleso. A tady je Granny. Áno, tak musíme počkať chvíľu, keď odejdem. Lebo co iné tu mám akože robiť. Musíme počkať, keď odejdem. No odejdi už. Granny, zmizni. Migaj. Bože, Granny. Ne, tam ja zrovna potrebujem ísť. Ježiš Kriste, tam ja potrebujem ísť. Ale nech ide tam. Jo, áno, nech radšej ide tam. Že toto asi začula. Jo, jasné, že to čula. Dobre, ideme friško preč. A my musíme ísť zas za tým pavúkom. Hej, ty... Hej, no ma ja... Hej, ty sa nesmej. Hej, on sa mi tu smeje proste. Hej, ja ho asi bodaj by sa zadusil, hej, tým smíchem. Formy to musí zhadzovať. Fakt, normálne, že nech ide do rici, hej. Fakt. Dobre, ideme bohužiaľ zase za tým pavúkem, čo sa mi absolútne nechce. Tak, už sme ho tu dali, áno, krásne sa zatoč. No, neviem, kde je pavúk. Snáď tu niekde nebude, lebo ma asi šlak trafí. Idem sa sem kúknúť. Ja vlastne, tady som už byl. Ja tu asi počkám. Fuj, kamo, ja som sa tak lakel, hej, ja som ju neočakával, že ona dojde teraz. Kamo, fuj, to je hnusné. Si hnusná strašne. Strašne si hnusná. Dobre, ide tam hore, tak ja idem sem. Kde to bylo? Jo, tady. Takže ideme sem sa kúknúť, tady som ešte nebyl. Prosím, nech tu niečo je. Kamo, proč tu nic není? Už tady je další místnosť. Prosím. Yes, melón, kamo. Dobre, takže ten pavúk išiel tadiaľ, takže my pôjdeme tadiaľ, to ukáž, kde je. Ona je tam pri tom výťahu. Ináč, ja by som chcel
ísť skúsiť do toho výťahu, že co tam je. Už jsem tam dlho nebyl. Takže ona kde je teraz? Ona asi bude pri tom výťahu, či? Jo, dobre, už ide. Dobre. Friško, dobre, ide za mnou, takže Friško, musíme zapnúť ten výťah a ísť tam. Hej, proč to neotvára? Hej, otvor sa. Hej, otvor sa. Ne. Hej, kamo. Hej, proč to nešlo? Hej, proč to nešlo otevřít? Ja minule, keď som to hrával, tak mi to išlo otevřít. Kamo, co sa stalo? No nevím, ale idem pre ten melón, takže je tam je Santa, pre nás Ježíšek, ale kde je Granny? Granny kde je? Aby ma nenačapala. Jo, ona je hen tam hned. Aha, dobre, tak Friško, ideme, Friško. Dobre, zlomil som si kolena. Ukáž? Čau, Granny. Čau. Jak sa máš? Tam hore. Išiel som povedať, že tam dole. No dobre, ideme pre ten melón. A som zvedavý, co tam bude vnútri v ňom. Snad tam bude nejaká časť, ktorú budem potrebovať a ne, že úplne nejakú zbytočnosť proste. No takže teraz zistíme, co tam je. Ukáž Playhousky. Akože není to zlé, ale mohla byť niečo lepší. Akože mohla byť fakt niečo lepší a dobre, ideme okienkem. A kde je tá Granny? Dobre, sme zas pri tom pavúkovi. Zas pri tom. Proste, dobre, ona je hentam. Tak tam asi nejdem. No, jak asi? Asi určite. Počkáme tady. Nech odejde a ja pôjdem asi hentam hore. Ešte nevím. No, pavúk, mršak, poduš. No áno, presne. Hej, proč tu stojí? Hej, proč tu stojíš? Zmizni. Idi preč. Migaj. Dobre, ide preč. Ale my ideme krásne sem. Tady je hen ten vchod a tady už jsem byl. Aha, no tak nic. Tak ideme sa zpátky, ale kde je? Do ryti. Ja teraz nevím, kde je. Je tam je hento, kde som byl. Hej, ja fakt nevím, kde je teraz. No ja sa bojím. Co keď je niekde tady? Kamo, ne. Dobre, ona je hentam. Ona ide. Friško, zdrhaj, kamo, zdrhaj, kamo, fakt zdrhaj. Dobre, ona ide tadiaľto. Takže my by sme mohli ísť rýchlo tadiaľto. Rýchlo to prešprintovať tadiaľto. Hej, prosím, nech mi to vyjde, prosím. Kamo, fuj. Ona byla úplne pri mne. Kamo, po tadiaľto. Tadiaľto, áno, dobre. Co? Kamo, to jak ma chytila, hej. Kamo, to absolútne nedáva zmysel, však ja som byl hen tam. To jak? Kamo, ale už asi konec, lebo už to je strašne dlhé a plus musím to ešte zostrihať, naeditovať a tak a to mi zabere už strašne veľa času, tak bohužiaľ sme sa nedostali. Keď chcete, napíšte mi do komentáru, že chcete part 2 a skúsime to dokončiť. Ja sa tu s vami lúčim ze Santu a z Granny. Dajte ešte like a odber a vidíme sa na budúceho videa. Ja sa tu s vami lúčim a čaute.